Tak, to je už moc trošinku. No je to dosť akože... Toto je dobré, to sa mi ľúbi. Aho, odišiel vám autobus. Ideme? Áno, Dobre, Zinko, tu ide točíme. primárne... Čo za ožrada? Miestni sedláci si z nás robí srandu. Ja už nestíham. Poď za ním, ideme, poď. Dobre, drž ho. Ja som ho mal nasledovať, lebo ja som... Ja už, čo je? Ja už padám. Dobre, to je to pohode, to možno necháme tak. Dobre, výborne. Bežím. Čo sily? Bežím. Scéna 30A, take 1. Pomaly s tou klapkou. 20 eur to stálo. Dostaneš na holu. Poďte! Ale to bolo dobré, Ja som pokiaľ prdnúť. Mohol si to pokaziť. Toto bolo dobré. Ale on to tak... Buď sa pocikám, alebo to bude dobré. Začnem znova? Dotyk, že 0. Začnem znova? Nie. 30, scéna 30A, take 5. Nie. Čo? Bežím. Scéna 30B. Počkajte, ja ešte pozerám smutné videá. Dobre, pardon. Poďme. Dáme takých 10 sekúnd. Ty kokos. To vydržíš. Posilovanie. Počkaj, ja ti poviem, kedy pôjdeš a budem ťa istiť. Dobre, ideš. Dobre, a už môžeš si sadať. Tak a daj kameru normálne, že tak. Výborne a drž. Teraz drž. Drž. Nikto mu nechoďte do záberu. Nie, to si mohol držať ešte to svetlo, ale nevadí. To už koniec, dobre, tak dáme... Ešte raz? Dajme to ešte raz a drž... Zinko, netrás mi s tým. Povedzte ešte niečo. Haló? Haló, raz, dva, tri, 4, 5. Dobre. Proste... My sme museli počkať, kým do Brzka vrátime. Ty ako režisér sa Viac vyjadri. energie daj, nie že emóciu, len vieš, že ty si strašne taká, neviem, Smutná, nie? No bolo to také iba, že... tak Lucia, no proste nebuď Lucia. Dobre, nebuď Lucia, kde budeme Lucia a Damir? Ešte beží. Ja ma tu vidieť takto samo? Ty si vyklúčil kosťom. Dobre. Tak musíš to otvoriť. Mám stále bežať? Otvoríš a sa vyš tu. Vidím ťa. Dobre, poďme jesť. A poď sa pozrieť.